Můžem? Stojím tu s Verčou Smolkou v Brně. Na jaký zápas sa tady dneska nejvíc tešíš? Tak ja sa teším fakt, že na každý jeden zápas, keďže z každého jedného zápasu poznám zápasníka, takže nejde to také viacej atraktívne, ale tak najviac sa teším na hlavný zápas a ešte na Dohnala s Mudrochom. Teď zápasil Šimon Bruckner, bohužel to nevyšlo. Co na ten jeho výkon vlastne říkáš? Mne sa páčil výkon obidvoch, že na to, že to bol prvý zápas a väčšinou ten prvý býva taký, vieš, taká rozohriavka, tak to bolo fakt, že atraktívne. Úplne, že super a výkon bol úplne, že parádny. Dokonca som si myslela, veď tu sedí, myslela som si, že to dopadne v jeho prospech. Že bolo to asi veľmi tesné, hej, že vyzeralo to, ale zápas parádny. Ty už máš taky oznámený zápas v O2 aréně, těžká soupeřka, zkušenosti z UFC, tak jak jde příprava? Príprava ide zatiaľ výborne, musím si zaklepať, aby som to nepreklikla, ale akože ide to výborne a akože je to náročná príprava, som strašne unavená. Keby teraz zavriem oči, tak ma vypne, ale aj teraz ráno som ešte vlastne pred oktagonom mala 2 tréningy s Terkou Bledou, tuto u Honzy Stacha, takže príprava ide super, nedeľu, vlastne zajtra odchádzam do Poľska na kemp, takže ja sa teším a konečne, nie že konečne, doteraz som mala dobré superky, ale na túto superku už nikto nemôže nič povedať, aj keď niektorí sa najdú a povedia, že je ľahká potvora, nevadí, ja sa teším a verím, že to bude super. Když už jsme u toho Polska, Octagon oznámil expanzi do Polska, jak tebe to zajímá? Chceš tam zápas? Ja chcem zápasiť všade. Ja kľudne každé 2-3 mesiace budem zápasiť, takže kľudne aj tam všade. A Německo, Alena Dalaslan, něco jste si vyměnili, nějaký názory, co teď? Tak prv nech Alina si spraví 2-3 zápasy v tejto váhe, lebo ja som chodila 6-1 a rozdiel medzi 6-1 a 5-7 je extrémny. Proste tých 5-7 je o dosť náročnejšie spraviť, takže ak ich spraví, 2-3 zápasy vyhrá, tak potom kľudne ten ďalší s ňou pôjdem o titul, kľudne, ak sa k tomu dobojuje. Ja budem rada, ale proste nech si to vyskúša, lebo ani jeden zápas 57 nemala a ide ma vyzývať. Ale akože zápas to bude super, zápas by som s ňou šla, ale nie titulový. Ja titulový tiež ešte nechcem. A chtěl bys třeba, aby to bylo v tom Německu, aby to bylo na RTL zadarmo? Bylo by to něco pro tebe, co tě lákalo víc? Kľudne mne jedno, kde budem zápasiť. Kľudne aj tam, nech aj všetkých tých fanúšikov potom dám aj na svoju stranu, takže mne len pomôže ukázať sa na nemeckom trhu. Možno mi prv fandiť nebudú, ale verím, že po výkone mi fandiť budú. Dobře, já ti děkuju a držím palce. Díky. Ďakujem. Díky. Idem do dobra teraz.